Partia, ideme hľadať Speeda. 1000 ľudí hľadia Speeda. Každá krajina má nachystané niečo, čo je pre ňu typické, preňho. Takže my sme sa s Dodom rozhodli, že ho ideme okradnúť. Aktuálne tu robíme my dvaja väčšiu show než Speedo. To je extra, to v živote nezažil. Ja milujem, on sa ma zasekol vo výťahu práve. Priatelia, ideme kričať! I show speed! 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 Niekto vyťahol, tam dáva zbraň. Dobrý deň sa praje. Dobrý deň sa praje, Braňo. Dneska, ak som bol u Barbera, vieš čo sa stalo? Mu zavolali, že ho berú do Love Islandu. Taká je doba, že barberi chodia do Love Islandu. A nie youtuberi. Nie k Braňo. Ja by som kamo nešiel do Love Islandu. By hlavne nezobrali. Prečo by ma nezobrali do Love Islandu? Lebo ti chýba výška, si z teba ísť trochu hrôza, z teba nejde vôbec hrôza. Musíš vyzerať ako chlap. Ty by si mohol ísť kam do Kinderlandu. Hodnotím to tak, vidíme sa v Euroveji. Vítame v Euroveji, Dodo, predstav sa. Dotko pri telefóne, ideme pozdraviť túto chalana z Očovej. Však to je len stream, že on sa ide prejsť a všetci na ňo kričia, že je Ale kámo, nemusel by si nadávať. že sa ide prejsť a všetci na ňo kričia, že je super. Všetci sa budú fotiť iba s Braňom a nie so Speedom. Akože ideme loviť, že Braňo Čevela a Michal Totka, takže si myslím, že Speedo má dosť konkurenciu. Zakázali dneska live streamovať kvôli tomu, aby ste mu nezobrali fanúšikov. Každá krajina má nachystané niečo, čo je pre ňu typické, preňho. Takže my sme sa s Dodom rozhodli, že ho ideme okradnúť. A to, že hneď rýchlo a tak, že sa nedožiada sa práva. Máme si a magic trick. Where is your wallet? Momentálne ide paralelne s tým, čo sa toto deje, sú naši kamoši v jeho izbe a chystá sa taký menší prek, že mu uprac. Najväčší fame je vidno, viete, ide na bankových účtoch a ne, že ľudia sa s tým fotia tablety, ale v jeho izbe, čo sa teraz deje, jaký porádek. Ideme vyčistiť Speeda. Akože on je v tamtej reštike, poďme sa, koľko je tam ľudí. Ty kokos, prej. Ktorý sa, ja mu tu berem fanúšikov. Toho sme sa báli. Môžem s vami? Mne sa páči, že mne už vykajú ľudia. Ja som taký poctivý 17-ročný chlap. Dobre, ďakujem, Dodo. Prekvapivo, ako som prekvapený. Ináč ja chcem, že to aj vydať a nielen ťa pípať, jak nadávaš. Že som prekvapený. Mám sa postaviť na stôl a rozpustiť to tu. Prosím vás, je tu Čevela. My sme mohli akože tak o jednej, jak to, že sa začalo, že keď bol na... Tak sme mohli napríklad, že nechpať do seba pokečko. A ty by si už mohol prestať nadávať. Ja, to je pravda. Trošičku, aby som mal, že z toho aj speňaženie. Tak to chce peniaze, chamižný kok. Aktuálne tu robíme my dvaja väčšiu show než Speedo. No jasné. Ja nevidno to poď. Hej, vy tu vládabíte? Tak to je vlád jak svíňa, no? Hej, Dodo! To je kultúrny moment. Čo vám šibe? To je crazy! Poď, beháme! Ja tu je v aute. Ja mu skočí na auto, dám mu liter! Čo ti? Braňo! Všetci mošpit. Ukážte mu, čo vás Separ naučil na koncertoch. Prvý mu otočíme to auto. Ja, on sa normálne zasekol v tom výťahu, ty Treba zavolať normálne výťahárov, ale oni piatky nerobia, oni to majú Kámo, ja milujem, on sa normálne zasekol vo výťahu práve. A teraz normálne obvoláva slovenský výťahár, že kto dojde. Ale nikto nedojde, lebo oni sú dole na Liptove. Ešte môže byť rád, že mu tam plyn nejde, to by tiež došli pondelok. Že I show speed ideme všetci, hej? Priatelia, ideme kričať! I show speed! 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 S deťmi sa dá barčo robiť. Ideme povedať, že Robo je Čo tu dá? Že čím viac je v tom výťahu, tým viac mu upracujú tú izbu na hoteli, chalani. Jedine prečo tu Osky barami není, lebo to je peska. Aj, Osky, aj! Do videa. Koho mám pozdraviť? Moju mamu pozdrav. Mamina, čau, jak sa volá mamina meno? Petra. Peťa, serus, ale súdiac podľa veku tvojej dcery, ona bude tak v mojom veku, ne? Neviem, či tohto chlapca niekto pozná, ale veľmi dávno. Miško sa objaví na YouTube po 3 rokoch, kámo. 5. Po 5? Nie, Miško, čau! Po 5 rokoch na YouTube. Povedz, ako máš úlohu. Michal normálne pracuje ináč. Ja pracujem a to z roboty vyslali mu dať tresku na treska TikTok. Teraz Piťo potrebuje iba skúseného výťahára. Áno, chceš pozdraviť? Pozdrav. Čaute. Michal, povedz to na kameru. Že Speedo vyjde za... My sme podľa mňa pri úplne inom Úplne výťahu. inom výťahu, no. On bude úplne inde, kámo. Brate, ale ináč vieš to, že ty si akože obzeral 15-ročnú. To som ja videl. Dedo je taký, že čo vám zase kľúčová revolúcia? Zasa to tu deje? Sa štrngať ide? Však to teraz robili, pred 20 rokmi. Teraz sa aj zaťahuje inak. Teraz sa aj základná škola zapojila do toho. Míšo, ty si väčšia atrakcia než Speedo. Speedo nedošiel. Klasika na Slovensku. Však tu mal byť aj Kanye West a deje do tu ne? Oni ho ťa aj vysekávajú. Tak tebe. Pozeraj, a čavo teraz tam ruku pká dovnútra. Srať brinzo
jazové halušky, ale toto je... Ale toto je Slovensko! Zaseknúť sa v paneláku, piatok po obede. A tady ho idú prestrčiť, to bude dosť drsné, to je asi 2x2 cm. Akože dosť wild. Čo? Šíbe? To je extra, to v živote nezažil. Kamo, to všetci títo ľudia behajú za speedom, to akože ideme aj my behať, my akože 1000 ľudí naháňa speeda. Jo, daj ma do videa, čau! Povedz nám niečo rozumné. Speed je najväčší gól, Ronaldo je najlepší, Messi je teplý. Fíha. A títo všetci ľudia hľadajú speeda, on je asi kilometr od nich. Začalo, že pršať jak sviňa. Ja neviem, že kam chce ísť ďalej, ale... Čo sa týka kultúrneho vyžitia, hotovo. Zasekol sa vo výťahu, to je všetko, čo sme vedeli ponúknuť. Zasekol sa vo výťahu a teraz išiel, že do kasína. Akože úplne, že organizácia, že nič. Kámo, že jeho to môže že zabiť. Všetci ľudia idú na električku a za speedom, hej. Jedna električka a ide odviezať. Ideme hľadať speed, ale spojom. To je také moje. Aktuálne sme sa rozhodli, že ideme po auto, lebo 1000 ľudí behať za speedom po obchodnej ulici nás fakt nebaví ešte v tom daždi. Takže zoberieme auto a ideme ho snajpiť cez stream. Toto, čo sme teraz zažili, 3 veci. S nami sa fotili ľudia, bliakali ľudia a utekali ľudia. A speed nikde, lebo speed bol vo výťahu. Zaseknutý. Ale zase ešte by potreboval, aby ho porobili o dane a má to celé. To už ostalo na nás. No to jak je na tom tá izba? Ale však už to máme, už mi píšu chalani. Píďo je na UFE vyjadril svoje zdesenie z ďalšieho výťahu, úplne objektívne, lebo som zasekol. Takže ja som zvedavý, počúvaj, ja teraz by som sledoval, že koľko ľudí v rádiuse máme 14:37 a jak sa to bude plniť, lebo on je teraz niekde hore. Kto toto ide vyliesť? Toto ideš liesť? Tak vyskúšať to možno. Dospeli sme do toho bodu, že toto je normálne fenomén našej popkultúry novodobej. Som ťa strátil, som sa fotil, sorry. Zase nám, že mierne zmizol, viem prebehnúť rýchlo. No, brate, zmizol nám zase ho môžeme ísť hľadať. Ja som bol ja blízko. Si, Dodo ho normálne videl. Dodo už má Pokémona, my ešte ideme stále hľadať. Je v Pokédexe. Dnešným dňom to môžeme takto zhodnotiť, že keby máme my 1 euričko za jednu fotku, tak my sme milionári. Peňazí máme dosť, ale kámo... Strašne je to dobré. Akože to je taká, že riadna Amerika. Hej, že máš úplne nekontrolovaný dáv. SBS-karom dávam, že 3 z 10, keď Čávovci boli úplne inde, ak Čávo vychádzal, potom začali utekať cez dáv. Ja som prekvapil, keď jeden Černoch SBS-ka začal na po slovensky rozprávať. Takto, v tielku Černoch s dočtegom americkým a on že prosím, daj sa vedľa. A ty, že Ibi Majka? Nie, on bol taký mulat. Ale sme sa rozprávali s Mišom mimo kameru, že by sme také niečo mohli my robiť, že streamy. Lebo to by bolo, že banger. To by bolo, že banger, alebo že ideme, že nie streamy, ale by sme začali, že vlogy najprv. Že by sme šli do nejakého mesta a urobíme, že vlog. A urobíme, že vlog. Keby také, že niečo, že sa spácha, či by nás bolo dosť. Ale podľa mňa by sa, že spáchalo. To by sa, že spáchalo, akože nebude jak na speeda, že 1500 ľudí, ale 300 by došlo. Hlavne, keď pôjde o peniaze. Akože speed normálne vo Fabii nastúpil do taxíku a my ideme nastúpiť do nášho auta. No však tam bolo, že poľko ľudí okolo. Strašne, kámo. My sme bežali v dáve normálne jak v Amerike. Normálne, že stovky ľudí, čo som videl vedľa neho. Tisíce, podľa mňa. Tam v tom meste, kámo, normálne, že nevedeli výjsť autom. Čávovci sa s nami strašne veľa ľudí sa s nami fotilo. Nebol Speedo, sme boli my. Dobre, a teraz ešte hovoril na stream, že chce ísť do Nitry, ty kokos, na lietajúce auto. Ale však to, tak to nelieta len tak, však na to treba milión povolení, tak to je lietadlo. No to dúfam. Však on iba niekam ide, tam sa rozpráva s četom a potom sa presunie a on s tými ľuďmi ani není, vieš, lebo sa to oni to nemajú vôbec nachystané. Však oni ho bloknú, lebo je ich tam 1500. No, by urobili nejaké miesto, vieš, že by boli pri nejakých plotoch alebo niečo, že by mohli interagovať, len oni na ňo naskáču proste normálne. No, tak sme to zhodnotili aj s Maťom. Že bratislavský Speedo ma že zabavil na poobede. Pekný piatok, ty ideš na padel, idem pocvičiť. Vidíme sa na budúce. Vidíme sa na budúce. A možno, že ho aj chytíme, ale to bude asi povieme, že do LA. A pozdravujeme Doda a ideme si vybrať z jeho veci teraz. Dobre, čauky, mňauky, vaša. Hlavne si to pozrite, prosím vás. Dobre.